Toto video by teraz mali všetky mami skryť pred svojimi deťmi, pretože máme február, polovicu a egyptské deti sú ešte stále doma. A pritom končila im škola koncom decembra. Takže veľké zimné prázdniny kvôli zime oficiálne majú stále a pravdepodobne začnú deti v egyptských školách so štátnym egyptským systémom, čiže aj tie štátne, aj tie súkromné. Školský rok, alebo druhý polrok, vlastne až koncom februára. Aspoň takto to bolo, keď aj naši chalani chodili do tej egyptskej školy a v podstate, keďže teraz zase bude koncom februára alebo začiatkom marca začiatok Ramadánu, tak to zase znamená aj skrátené vyučovanie. Väčšinou škola končí o 2 hodiny skôr ako počas normálnych dní, keď nie je teda pôst, keďže väčšina Egypťanov sú moslimovia a dodržujú pôst a to sa týka učiteľov a aj starších žiakov väčšinou. Toto je práve aj jedna z vecí, tento krátky školský rok, prečo sme sa my rozhodli našich chalanov dať do medzinárodnej školy, pretože sme boli síce spokojní s tou egyptskou, aj učiteľe boli parádni, aj všetko bolo perfektné, len keď máte školský rok, ktorý trvá 5,5 mesiaca, a v podstate viac sú tie deti doma, ako sú v škole, plus počas toho Ramadánu je skrátené vyučovanie, tak nemám pocit, že by sa naučili dostatočne veľa a aj úplne chápem, prečo potom toľko egyptských rodičov tie svoje deti dáva na rôzne doučovania, pretože v takomto skrátenom konaní oni síce prejdú tie učebnice celé a tie učebnice sú možno aj porovnateľné s tými našimi, ale za veľmi krátky čas, takže deti väčšinou zabudnú, nestíhajú a toto presne bol aj ten dôvod, pre ktorý sme teraz radi, že naši chalani majú normálnu školu a chodia teda aj v januári boli v škole, aj teraz sú v škole a budú mať školu až do konca júna. Čo napríklad minulý rok by končili, myslím, okolo 28. apríla ten mladší a možno začiatkom mája 2. 3. končil ten starší. Takže egyptské deti sa majú super, ale egyptskí rodičia, tak to je trošku horšie.